Tieto koráda. Oplatí sa tu vôbec niečo kontrolovať na tých korádach? Kúkaj, heň, jak to prúži. Ding, ding, ding. To je úplne napnuté, kúkaj. To je jak struna z gitary. Ale jak je dobré namazaná tá rejta. Však ale to nemôže mať takto, však zničí všetko, aj motor, aj one. To je úplne, čo tu búcha zase, to je zase voľné, heň, jak to výtaký. To korádisti, oni vždycky vedia. Kúkaj, však to je úplne one. Stačí, to je provozní, ale sa po to nedere. No to je už do extrému. Podojebať kapitána Šneka. Jedna jak na trampolíne, druhá úplne, že piči. Podojebať kapitána Šneka. Toho nemusím, ten vie, že je na piči. Výborne. Funguje to, jak to funguje, ale niečo to odmera. Koľko tam bolo? Neviem. Musel by som ísť za výfup. Druhý. Tretí. Startovač. Víťaz je jasný, ale o tom rozhodnete iba zase vy. Každý sa postaví za stroj, ktorý si myslí, že je najhlučnejší a určí tak víťaza. Disciplína, silné stehno, hra červený kameň, babeta, 3, 2, 1, štart! Aj, to bolo tesné, kolízia. Takže pripravený? Pripraviť sa, pozor, štart! Prisahám, je toto možné? Je toto možné? Keď zdá sa ti, že dávno už si odpísaný, keď zvládaš súboj s podobnými chorobami, vtedy jednu radu ti dám, volať si sám. Keď zdá sa ti, že dávno už ťa nik nemá rád, keď do čierneho trafíš až na posledný krát, vtedy jednu radu ti dám, volať si sám. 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 Keď zdá sa ti, že strácaš pôdu pod nohami, keď skáčeš ako čiarka medzi písmenami, vtedy jednu radu ti dám, volať si sám. Keď zdá sa ti, že dávno nie si tým, čím si bol, dobrá rada nad zlato a nad zlato sol, jednu malú radu ti dám, volať si sám.